Aj, what's up? Ven, ďakujem za nomináciu. Ak mám byť uprímný, život sa mi moc nezmenil. Stále grindin u mňa v izbe 10 rokov väznený. No chýba mi fakt dobre pres. Mám v hlave prvú show, tie kluby obehané. Mám už ako svoje vlastné mesto. A chýbajú mi ty moji. Kým sa neuvidíme, tak musia stačiť moje slohy na môj beat. Vrecka sú uprímný shit. Ostan doma, pofelíme cez repraky, aby sa dalo lepšie žiť. Ďome si ruky more, umy si ksichťa. Vybehni na kopec hore, nech uvidíš svit. Umy si ruky more, umy si ksichťa. Vytisti si monitor, zajtra vydávam klip. Umy si ruky more, umy si ksichťa. Vybehni na kopec hore, nech uvidíš svit. Umy si ruky more, umy si ksichťa. Vytisti si monitor, zajtra vydávam klip. V linku nájdeš odkaz na pomoc trom charitám, vyber si ktorúkoľvek chceš. Je to jedno, aj keby si poslal 50 centov, tak to môže pomôcť. Chcel by som nominovať troch picinov, konkrétne prvý je Mateo, druhý je Sen aka Milk Chocolate a tretí The Most Legendary Young O. Díky moc.